Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Nedeľa je fajn, ale čo v pondelok ráno? Teraz sú Vianoce, takže mohli by sme to, teda budú Vianoce, mohli by sme to trošku preformulovať. Sviatky sú fajn, ale čo, keď skončí dovolenka? Túto tému som dostal od jedného z našich študentov, ktorý asi pred pol rokom prišiel za mnou a na túto tému sa so mnou chcel porozprávať, že teda ako to riešiť, keď v nedeľu je to úžasné, v zbore, zážitky duchovné, rozhodnutia a tak ďalej. A potom sa príde do školy alebo proste do práce a nejak to zase je po starom. To, že to prinášam na kazateľňu, je preto, nie preto, že to ten študent len hovoril, ale som sa rozprával aj s niektorými z kolegov a aj s viacerými kresťanmi a spomínam si na svoj problém, neviem, či teraz už nemám, ale nejdem to riešiť. Keď sme voľakedy boli také nadšené, neviem, či to tak môžem povedať, konferenčné bytosti. Raz ročne sme vycestovali na celoštátnu konferenciu a potom tam sme prežívali úžasné veci a potom sme išli domov a teraz to už bude všetko inak. No ale pondelok ešte bol ako taký ružový a potom to všetko vybledlo a zase to bolo po starom. No nechcem to za celkom zhodiť, akože celkom po starom, ale viete asi, o čom hovorím. A podľa toho všetkého sa mi sa vytvoril taký nejaký obraz, že asi to nie je len môj problém, alebo problém toho študenta, ale že asi je viac takých kresťanov, ktorí to takto prežívajú. Tak ak to nie je váš prípad, tak ja sa vám vopred ospravedlňujem, nechoďte domov, možno, že niečo nájdete v tom slove, ktoré chcem priniesť, ale chcem hovoriť o tomto, že ako je to, keď v nedeľu je to výborné a v pondelok je to nejaké zase po starom, alebo keď sviatky sú fajn, ale potom alebo dovolenka, alebo prázdniny, no a prídeme do školy alebo do zamestnania a nie si spomenúť, čo to také výborné včera bolo. Budem hovoriť akýsi návod a chcel by som vopred ale upozorniť, že tento návod sám bude proti sebe. Teda sám ten návod bude hovoriť, že ho nesmieme použiť ako návod. Totiž návod je niečo, čo my ovládame a čo, keď dostanete nejaký prístroj alebo neviem čo, hej, a teraz dostanete návod, no tak keď uskutočníte tie body, ktoré tam sú, tak by to malo fungovať. V duchovnom živote toto zásadne neplatí. Ja som to už viackrát pri iných príležitostiach zdôrazňoval, ale chcel by som varovať, že budem hovoriť body, ktoré majú vlastnosti návodu, ale ten návod musí uskutočňovať náš Pán s nami. Samozrejme, že my ho tiež budeme uskutočňovať a tam by som chcel pripomenúť známy text Filipským 2, 12-13, kde je povedané, že on to pôsobí v nás, chcenie aj činenie, ale my máme so strachom pracovať na svojom spase. Teda my robíme tú svoju časť, akože ten návod, ale nespoliehajme na to, že keď tie body splníme, tak sa niečo zaručene stane. Ono sa to stane, keď Boh sa zmiluje. On sa chce zmilovať, to je tá dobrá zvesť. O tom sme chválili Pána, modlili sme sa, teraz sme hovorili, že áno, on to chce. Problém je, že keď si myslíme, že stačí, keď my chceme, tak on počká, kým si uvedomíme, že nestačí, že my chceme, ale že on musí ráčiť. To slovo ráči je zastaralé však, ale na Boha sa mimoriadne hodí.
Vtedy, keď on ráči, sa toto stane. Takže poďme k tomu návodu. Ja budem mať jeden akýsi motto, taký text. Posledný verš Matúšovho evanjelia. Otvorte si, aby ste mali pred sebou tento základ. Posledný verš Matúšovho evanjelia, teda 28. kapitola, 20. verš a z neho poslednú časť, teda druhú vetu. Ježiš hovorí posledné inštrukcie svojim učeníkom a končí týmito slovami, ktoré by som chcel ako brať za základ toho, tej úvahy alebo výkladu. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Ja som s vami po všetky dni. Tak asi vidíte, že nie len v nedeľu, alebo sviatky, alebo Vianoce, po všetky dni. V dni, keď pracujeme, v dni, keď sme v nemocnici, v dni, keď zomierame, v dni, keď sa hneváme, v dni, keď nás ľudia podvádzajú, v dni, keď... A môžete si tam dodať to, čo vy by ste si tam chceli dodať, keď sa nám nedarí, keď je všetko šedivé a nechutné a nechce sa nám žiť. Aj to sa môže stať kresťanovi, možno, že si predstavujeme, že kresťan je niekto, kto sa smeje od ucha k uchu a keby nemal uši, tak sa smeje dookola. Takže toto nie je celkom predstava biblická o kresťanovi, tým ja nemám nič proti úsmevu ani proti smiechu, ale je veľmi zaujímavé, že o Ježišovi nikde nie je napísané, že sa smial. Je napísané, že plakal, ale nie je, že sa smial. Ja netvrdím, že sa neusmieval, alebo dokonca, že sa nesmial niekedy, pretože plesal v duchu a neviem si predstaviť plesanie v duchu bez toho, že by sa vám rozžiarila tvár, ale nie je to tam jasne napísané, ale je o ňom napísané, že bol muž bolesti. A my sme jeho nasledovníci a nemôžeme čakať, že keď budeme nasledovať muža bolesti, takže budeme ľuďmi nejakého samého radovania sa. Hej. Aj keď v tom utrpení a v tom, čo všetko sa môže diať, určite, že má byť hlboká radosť, ale to je už teraz iná téma. Tak poďme k tomu, že čo asi by bolo v nedeľu alebo cez ten sviatok robiť, s tým, že Boh to musí uchopiť, už som to povedal, aby sme to mohli prežiť aj na ten ďalší deň alebo v ten všedný deň. Takže, koľko bodov budeme mať? Tri. To neznamená, že musia byť vždy, ako som vždy vravil, ale proste sa mi páčia tri body, koniec úvahy o tomto. A budeme hovoriť o tom, že sviatok alebo nedeľa, ak sa chceme stretnúť s Pánom, preto som hovoril o, preto bolo uctievanie na tému stretnutie s Pánom, potrebujeme mať Božie slovo. Toto je veľmi dôležité, že ak má sa niečo udiať v ten sviatočný deň, čo má pretrvať, tak to musí byť viazané na Božie slovo. To bude prvá časť. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, to slovo musí preniknúť do tej časti našej bytosti. Teraz už hovorím to zle, lebo bytosť sa nedá podeliť na časti. Ale ťažko to inak vyjadriť do tej oblasti, do tej funkcie našej bytosti, ktorá sa nazýva duch. Toto je veľmi riskantné delenie, ja k tomu niečo poviem, ale v tejto oblasti je nesmierne dôležité, aby sme si uvedomili, že jediné to, čo sa deje v našom duchu, má nejaké trvanie. To môžeme počítať s tým, že budeme mať nejakú zotrvačnosť. No, ako sa dostanem k našemu duchu, to je vážna otázka, veľmi nebezpečné manipulovanie s vašim duchom, to robia náboženstvo ako transcendentná meditácia alebo transcendentálna meditácia a tak ďalej. K tomu niečo poviem. A potom posledná vec je, ten všedný deň je nový deň. Nie je možné prenášať, teraz obrazne poviem z Mojžišovho obdobia, keď manna padala každý deň. Nie je možné prenášať mannu z jedného dňa do druhého. Teda to je ďalšia vec, že my potrebujeme sa obnovovať aj ten všetný deň. Ak čakáte, že jednoducho tá nedeľa alebo ten sviatok nejakým spôsobom vás tak nasíti, že už nemusíte raňajkovať na ten ďalší deň, no tak jednoducho je tam teologický omyl, aby som to takto povedal. Všetný deň je nový deň a my potrebujeme sa k
nemu tak správať a nečakať, že to niečo nejak sa zvýši a tá nálada potrvá. Takže aj toto bude a keď už teraz, hádam, nevypnete, no ale keby náhodou ste sa zamysleli nad tom, nad tým obedom, čo sa vám doma varí, tak už máte aspoň kostru kázne. Takže, nedeľa alebo sviatok, cirkevná udalosť, ak to takto môžem povedať, je o Božom slove. Teraz poviem niekoľko negatívnych vecí. Je nebezpečie, že čakáte od nedele, alebo proste to, čo sa deje na víkend, len odpočinok. A to je podľa Božieho slova. My máme odpočívať jeden deň zo siedmich. Teda ja nekážem proti odpočinku. Ale ak čakáte len odpočinok, tak samozrejme, že to vyprchá, pretože v pondelok už neodpočívate. Ďalšie nebezpečie je, že čakáte od nedele rodinnú pohodu. A znovu, rodinná pohoda je niečo nádherné a isté, že je dobre, keď to kresťania pestujú. Ak máte rodinu a môžete s ňou sedieť pri stole a rozprávať sa a zdieľať a tak ďalej, no je to niečo nádherné. Ale rodinná pohoda vám do pondelka nevydrží v tom zmysle, že to ten zážitok vám zostane. Takisto nedelná nálada vám nevydrží, taká sviatočná nálada. Viete, keď sme vyobliekaní, vyumývaní, vyvoňaní, vysprejovaní a tak ďalej, a môžeme stať nie o, ja neviem, 6. alebo 5. koľko sa naháňate, ale si poležíte a teraz je to všetko také úžasné, ešte tak slnečko svieti. No úžasná nálada. No dobre, ale nálada, znovu je to len niečo, čo nutne vyprchá. Zbožná atmosféra. Niektorí ľudia milujú zbožnú atmosféru. V kostole je ticho. U nás nie, že? Ale teraz všetci sú takí sústredení modlitbe. No, niečo nádherné. Niektorí ľudia to úžasne milujú. Túto zbožnú atmosféru. No, ale aj táto atmosféra vám musí vyprchať. Možno, že zajtra si budete na ňom spomínať, ale už ste nie v tej atmosfére a okolo vás, ja neviem, rádio hrá, alebo ľudia nadávajú, alebo rozprávajú o tom, ako je všetko zlé a všetko je drahé, aká je vláda na nich, že ako to bude a na budúci rok je koniec. No, po zbožnej atmosfére ani stopy. No, tak zbožná atmosféra vám nepomôže. Hej. Je pekná, keď je nedeľu. Ak to máte radi, niekto veľmi miluje zbožnú atmosféru, ako som povedal. No a potom poznášajúce programy. To môžete mať, keď je dobre nacvičená hudba, a teraz program ide úžasne a niekedy je tam fantastická kázeň. Celé to také pripravené a ten náš zbor, toľko ľudí prišlo. Úžasné. Hej. Skoro by sme verili, že už prišlo prebudenie. No dobré, ale toto celé je zase len niečo, čo si môžeme na to spomenúť, aký ten koncert včera bol úžasný, ale to vás neobnoví. A Biblia nám veľmi jasne hovorí, a Ježiš to veľmi jasne povedal, ak chcete stretnúť Pána a niečo, čo má byť trvalé, tak to sa musí viazať na Božie slovo. Moderná doba je nebezpečná v tomto, že z cirkvi chce urobiť program, alebo udalosť, alebo často spirituálni ľudia čakajú na akúsi iracionálnu vec, ktorá príde, nadrozumovú, stretnem sa s Pánom, úžasné. Ale neviem, prečo to prišlo, ani odkiaľ to prišlo, ani to na nič neviem, akoby, neviem to pomenovať. A ja nie som proti tomu, keď duch Boží príde, tak viete, v starej zmluve je dokonca, že aj Saul, ktorý prenasledoval Dávida, a keď tam boli proroci, teda duch Boží tam padol, tak ešte aj on prorokoval. Takže viete, aj keď som veľmi v zlom duchovnom stave a Boha ani nepoznám, a prídem medzi ľudí, kde pracuje duch Boží, tak môže sa stať, že začne prorokovať. Úžasné, nie? No len išiel domov Saul a znovu išiel Dávida zabiť. Hej. Vôbec to nezmenilo jeho vnútro, že tam zaprorokoval. Preto je dôležité si uvedomiť, že Božie slovo je to, v čom sa stretávame s Bohom. A Božie slovo je to, čo naozaj preniká do nášho vnútra a čo je trvalé. Preto
Žalm 119, 162. verši hovorí: Radujem sa tvojej reči ako ten, kto našiel veľkú korisť. Predstavte si vojnu, boj, teraz vyhráte ho a nájdete úžasný poklad, obrovskú korisť máte. Možno, že vojnu si neviete predstaviť, lebo dnes muži nebehajú bojovať proti vedľajšiemu mestu, hej, s nejakými kopiami. No tak korisť, prídete do obchodu a fantastické meso ste dostali. V Tesku mali presne to, čo ste chceli. Hej. Môže to tak byť? Je to korisť? Trošku sa to hodová, nie? Dlho ste to zháňali, alebo niečo, zrazu to máte. Wow, pozri sa, čo som nakúpil. Hej. A on hovorí, že ja sa teším tvojmu slovu viac ako ten, kto získal takúto nejakú korisť, to niečo našiel. Pretože tvoje slovo, to je to, čo potrebujem pre svoj duchovný život. Vo sviatok, v nedeľu, všetko ostatné vyprchá, jediné, čo má nádej zostať, je, keď ti Boh povie konkrétne slovo. Preto reformácia tak zdôraznila Božie slovo. Calvin, ten dokonca odmietol, alebo teda tá cirkev, všetky obrazy a všetky akési emocionálne podpory zbožnosti, aby sa zdôraznilo, že jediné, čo môže pôsobiť na človeka, na jeho svedomie, je Božie slovo. A my nechceme ísť do toho extrému, že teraz nechceme hudbu, nechceme gitaru, nechceme bubon, nechceme obrazy, nechceme nič, lebo to všetko musí byť úplne asketické a akési morózne, tmavé, aby sme vedeli, že Boh je nad tým. Toto niektorí robia a má to istý zmysel, lebo ak tam niečo zažijete, tak určite nie z toho, že vás niekto tam oslovil pesničkou alebo obrázkami. Ak sa tam niečo stane v takomto prostredí, tak obyčajne je to naozaj Duch Boží. Neviem, či to je správny spôsob, ale aby sme rozumeli, prečo niektoré časti cirkvi takto prísne sa správajú ku kresťanom. Žiadne pohodlné lavice, aby nám bolo mäkko a teplo a tak ďalej. Prišli ste počúvať Božie slovo. Človeče, stojíš ako na súde. Boh ťa oslovuje, ak ťa oslovuje milostivo, fajn, ak ťa súdi, máš problém. Ale nemôžeš si nárokovať, že on to bude robiť. Božie slovo je Boh, ktorý k nám prichádza. Preto 10. kapitola Rímanom veľmi jasne hovorí, že nepredstavuj si, že vôjdeš do neba. Teraz parafrázujem, hej, ale ak chcete, môžete si to tam nájsť. 10. kapitola Rímanom 5. až 8. verš. Nemyslí si, že vôjdeš do neba, alebo nečakaj, že vôjdeš niekde do pekla, alebo do Hadesa. Božie slovo je blízko teba, v tvojich ústach. Božie slovo je to miesto, v ktorom sa stretávaš s Bohom. Samozrejme, keď Boh ráči ti dať ten zážitok stretnutia. Teda nemôžeme povedať, že ak tu sa káže Božie slovo, alebo ak čítaš Božie slovo, nevyhnutne sa stretneš s Bohom. To nie je nevyhnutné, ale to je jediná možnosť. Chceš sa stretnúť s Pánom v nedeľu? Vo sviatok? Na Vianoce? Hľadaj Božie slovo a v ňom oslovenie. Niektorí kresťania rozlišujú, pravdepodobne ste to počuli, medzi logos a réma. To sú dve grécke slova, ktoré obidve znamenajú slovo. Logos podľa tejto akejsi teórie má znamenať slovo, ktoré je večne platné, čo si ako Biblia, alebo ak chcete, systematická teológia, niečo, čo Boh povedal a večne platí. A réma je oslovenie, ktoré práve Boh dnes hovorí tebe, ako keď Ježiš povedal nie na samom chlebe, ale na každom slove. Hej? Teda na každom oslovení bude žiť človek. Teda ty môžeš čítať Bibliu, môžeš čítať kresťanské knihy, môžeš počúvať kázne, ale ak ťa Boh neoslovuje, tak nemáš toto réma. No ja trošku kriticky poviem, že nie všade v Biblii to presne takto funguje, keby ste hľadali tieto dve grécke slova a rozmýšľali, či naozaj tam ide o oslovenie alebo o večné slovo, tak nie, vždy je to presne takto. Ale rozhodne, že tá teória, aj keď by nebola postavená na tých dvoch slovách, tak je pravdivá v tom zmysle, že nie vždy, keď čítame slovo, keď počúvame kázeň, nás oslovuje Pán,
A o to ide, aby sme čakali na toto slovo, ale to slovo príde vždy cez to, čo tam sa nazvalo logos. Potrebuješ, možno, že teraz to poviem tak trochu nebezpečne, potrebuješ veršík. My trošku vieme, že to je riskantné veršíkovať, hej? Niekedy v domácnostiach boli veršíky na stenách a ľudia si mali veršíky a losovali a z Biblie sa stal akýsi súbor pekných veršíkov. Už to nebola Biblia, ktorá má históriu a ktorá hovorí niečo, ale hej, také zobkanie. Takže prosím vás, toto veršíkovanie nie je hodné kresťanského života. Napriek tomu, keď ťa Boh osloví, pravdepodobne to bude nejaký veršík. A tak nepohrdaj veršíkami. Pretože ak tá nedeľa sa má nejak zajtra obnoviť, alebo proste vo všedný deň, tak budeš potrebovať slovo. A určite je tu veľa kresťanov, ktorí vedia, čo znamená spomenúť si na slovo, keď sú v nejakých ťažkostiach. Pretože Ježiš povedal, ten duch vám pripomenie to, čo som vám hovoril. No ale ako ti pripomenie, keď si niečo nikdy nepočul? Ako ti môžem pripomenúť, čo nevieš? Pripomenúť ti môžem to, čo vieš. Takže Božie slovo a čakanie na Božie slovo, na Božie oslovenie cez to, čo je v Biblii, cez to, čo sa hovorí, je prvý bod, prvá podmienka toho, ak tá nedeľa, ak to tak až tvrdo poviem, má za niečo stáť. Atmosféra je fajn, hudba je výborná, ja nie som proti tomu, ani myslím, že nikto tu. Rodina, atmosféra, plné žalúdky a ja neviem čo všetko, ale to všetko je dočasné a nie je to o tom, čo nám Boh pripravil ako korisť. Takže dnes, povedzme, keď si zoberieme túto nedeľu alebo tieto sviatky, rozmýšľaj, čo bude tvojou korisťou na tieto sviatky, aby po novom roku, keď nastúpiš do toho procesu, ktorom si pracovnom, alebo možno, že si nezamestnaný a všetko je zbytočné a prázdne, nikto ťa nemá rád, aby v tej situácii si vedel, že ale Boh mi toto povedal. A tak, ako to platilo vtedy, keď ma všetci milovali, tak to platí aj teraz, keď sa cítim sám. Boh to povedal. Raz povedal Boh a dvakrát som to počul. Raz povedal Boh, dvakrát som to počul. Bratia a sestry, poznámka. Cirkev odstupuje od Božieho slova. Niektorí idú za spiritualitou, ktorá je transcendentná, nepomenovateľná. Niektorí idú za plánmi a programami. Iní idú do filozofia, kdekade. To je trend, ktorý cirkev zničí. Cirkev nezničiteľa, takže cirkev nikto nezničí. Sláva Bohu. Ale tam, kde ľudia idú týmto smerom, tak prestanú byť cirkvom. Cirkev je tam, kde sa Božie slovo káže a kde ľudia prijímajú Božie slovo. Toľko k prvému bodu. Teraz poďme k tomu, že to sa má diať v duchu. Ja som povedal, že toto je veľmi, veľmi riskantná téma, pretože keď začneme človeka štiepať, hej, duch, duša, telo, máme to v prvom liste Tesaloničanom 5.23, kde máme takúto, hej, volá sa to trichotómia, teda delenie človeka na tri časti, duša, duch a telo. A niektoré knihy sú o tom písané, ako že človek je trojjediný a také ďalej. Ja by som vás veľmi varoval pred takýmto nejakým rozhodovaním, čo je čo, a že toto je v tele a toto je v duši. Človek je jednota a nemôžete mať žiadny zážitok, prakticky žiadny zážitok, ktorý by zároveň nebol telesný, duševný aj duchovný. To je veľmi dôležité zdôrazniť. Takže nedeľme to takýmto spôsobom manipulatívne. Ale teraz poviem to, čo chcem zdôrazniť pri tomto výklade. Božie slovo podľa listu Židom, 4. kapitola, 12. verš, je živé, účinné, ostrejšie nad každý meč a preniká do rozdelenie duše a ducha. Teda to Božie slovo, o ktorom som hovoril v tom, že ho máme počúvať a čakať,
Toto slovo je schopné rozlíšiť naše duševné funkcie a naše duchovné funkcie. Hovorím, my keď o tom začneme rozmýšľať a snažiť sa to nejak deliť, tak obyčajne dôjdeme k niečomu veľmi nebezpečnému. Buď dôjdeme k tomu, čo som v úvode pomenoval, manipulačné náboženstva, ktoré ako yoga alebo transcendentálna meditácia alebo všelijaké tie, ktoré pôsobujú, využívajú neznovuzrodenú intuíciu. A môže sa dostať k vešteniu, čarodejníctvu alebo nejakým nezdravým naviazanostiam, pretože to sú duchovné funkcie neznovuzrodeného človeka. Duch funguje aj u neznovuzrodeného človeka, len nevníma Boha, vníma len veci, ktoré sú bez Boha. A znovuzrodený človek, ktorý vo svojom duchu je schopný vnímať Boha, má živé svedomie, vie počuť Boha, vie uctievať, vie sa mu kláňať, vie, že keď sa niekomu kláňa, že tam niekto je. Nemodlí sa do prázdna, ak tam niekto je. Modlí sa do Božích uší. Keď máš znovuzrodeného ducha, tak vieš, že máš kontakt. Nehovoríš do telefónu, akože na tej druhej strane niekto je, ale vieš, že to tam niekto počúva. Viete, ako to funguje? Znovuzrodení ľudia. Niekedy je to hluché, aj u veriaceho, aj u znovuzrodeného. Ja nechcem povedať, že to vždy je tak. Ale o tom je znovuzrodený duch človeka, že má funkcie, to sú, ak chcete, duševné funkcie, ale sú duchovne pomenované v Biblii, ako duchovné funkcie, ktoré kontaktujú s Bohom. Dobre, ale my ich nevieme sami naštartovať. Preto som čítal Židom 4.12. Božie slovo rozlišuje, či to, čo sa deje, je duch alebo duša. My ovládame duševné funkcie. Bežne sa menujú tri duševné funkcie. Rozmýšľať. Ja sa môžem nad Božím slovom zamýšľať, či som veriaci, neveriaci, znovuzrodený, neznovuzrodený. Myslieť na to môžem. Môžem sa rozhodovať. Vôľa je jasne v našich schopnostiach. Ja sa môžem rozhodnúť, že to, čo som dnes počul, zajtra budem aplikovať. Je to dobre? No, je to nevyhnutné. Musíš sa rozhodnúť a chceš žiť kresťanský život, ale to ovládaš, to je to, čo sa nazýva duševné. A to isté je otázka emocionality. Tu priamo neovládame, ale vieme ju navodiť. Keď vám zahrám romantickú hudbu a ukážem ružové obrázky, tak sa budete cítiť, hej, telenovielka ide, hej. Alebo vám dám nejaký násilný, hej, rock a do toho nejakého vraha, hej, a už máte akčný film, aby som aj chlapu potešil. On tak, lebo obyčajne ženy pozerajú tamto ružové a chlapi toto, hej, to čierne, také motorkárske, hej. Jedno aj druhé je otázka emocionality, ktorú vieme navodiť. Ale ani jedno z toho, čo som menoval, nemá zotrvačnosť, ktorú potrebuješ, ak máš prežiť sviatok do všedného dňa. Tá hlboká zotrvačnosť je v tvojom duchu. A tam preniká Božie slovo, keď Boh ráči. Ešte raz opakujem. A budem to ešte asi viackrát opakovať. Pretože my, keď sa tam chceme dostať, tak obyčajne to zmanipulujeme a veľmi zle to dopadá, keď my začíname manipulovať ľudským duchom, svojím alebo cudzím. Ale keď Boh nás osloví v našom duchu, tak zrazu vieme, že to je nie to, čo sa ja rozhodujem, nie to, čo si ja navodím, ale niečo sa so mnou deje. Ja neviem čo. To isté som počul tisíckrát, to isté som čítal tisíckrát, tú istú pieseň som počul, ale tentokrát sa niečo deje v hĺbke, do ktorej ja nesiaham. Človeče, každý človek, ty si hlboký, tak hlboký, že len Boh siahne na dno tvojej bytosti. Ty tam nesiahaš, ani ja sebe. Je to niečo, čo je pre nás nedostupné. A aké je to nádherné, keď sa v tej nedostupnej hĺbke niečo deje z Božej milosti. Viete, o čom hovorím? Z Božej milosti sa niečo môže diať v hĺbke, do ktorej ja nemám prístup. A vtedy sa to deje v tvojom duchu. Nerozlišujeme to. Bude tam myseľ, samozrejme. Budeš na to myslieť, budeš to prežívať emocionálne. Nemôžeš to oddeliť do emocií. Budeš to prežívať vo svojom tele.
Budeš sa rozhodovať podľa toho, ale vieš, že to je nad. Angličania majú peknú predložku. Beyond. Je to za rozhodovaním. Je to nad cítením. Je to viac, ako som ja si premyslel. Je to úžasné. Táto udalosť je stretnutie s Pánom, ktorú on ovláda a ktorá sa deje v našom duchu a ktorá má nádej, že prežije do všedného dňa. A nie len do všedného dňa, prežije aj tvoju smrť. Pretože smrť je len smrť tohto tela. Ale toto, čo sa deje v duchu, je večné. Sláva Bohu, nie? Tešíte sa? Toto sa môže diať. A to sa má diať pri každom stretnutí s Pánom. Pretože toto je stretnutie s Pánom. Emócie, ešte raz, sú nádherné. Keď sú dobré, tak je to niečo fantastické. Hudba, spoločenstvo, vyobliekanie. No nech svieti všetko, nech to žiari. Nech sa trblece ten stromček. Lenže keď sa na to pozriete bez Božieho slova, je to prázdne. Je to prázdne. Je to pekné, ako keď máte šľahačku na torte. No ale ak máte šľahačku a torta nie je, no to... Čo s tým? Vám sa pokazí žalúdok, nie? No, tak niekto má rád šľahačku. Rozumiete, o čom hovorím? Nech nám je Boh milostivý, aby sme cirkev nepestovali bez slova Božieho a bez duchovných zážitkov. Bez toho, že to preniká do našej hĺbky, kde to má zotrvačnosť, kde nás to mení, čo my neovládame. Kde to nie je len pevná vôľa, kde to nie je len sebaobviňovanie, kde to nie len sú dobré predsavzatia, ale kde to je o tom, že Boh sa ma chopil. A viem, že to prichádza zvonku a že to je milosť. To je milosť. Takže neradil by som vám študovať svojho ducha a začať ho skúmať a urobiť z toho nejaké choré náboženstvo, ktoré manipuluje s ľudským vnútrom. Ale keď prichádza Božie slovo, otvor, ak môžeš v jeho mene, tú najhlbšiu časť svojej bytosti. Tam, kde sa totálne odovzdávaš. Tam, kde sa totálne k niekomu, ako by som dal, prilepíš, alebo prilipneš k niekomu. My v duchu na niečo lipneme. V duchu nám zostávajú naše, ak chcete, hodnoty. Pretože v nedeľu aj v pondelok budete mať ten istý systém hodnot, ak ho nezmení Boh vo vašom vnútri. A teraz poďme na tú tretiu časť, obnova. Je tu jedno veľmi vážne riziko a to je nepochopenie, že náš život sa nemeria na roky, ani na mesiace, ani na týždne, ale na dni. Mojžiš sa modlil v 90. žalme, takú modlitbu. Nauč nás počítať naše dni, aby sme sa stali múdrymi. Samozrejme, že tie dni sa tam môžu chápať ako proste prvok času. Hej, počítať proste hodiny, niekedy poviete, počítam hodiny svojho života, alebo čo. Ale slovo deň má podľa iných miest písma väčší význam. A ja by som vás chcel upozoriť na jedno veľmi závažné miesto, druhý list Korinťanom 4.16. Pavel v druhom liste Korinťanom odhaľuje neuveriteľné tajomstvá duchovného života. Pretože bol napadnutý týmito Korinťanmi, spochybnený. A on ukazuje, ako to naozaj funguje. Je to list plný paradoxov. A je neuveriteľné, hlboký a ťažko pochopiteľný. Ale tento verš hovorí toto. Ak aj náš vonkajší človek sa ruší, vonkajší človek, telo a to, čo ovládame, vnútorný človek u Pavla je vždy duch. Vnútorný sa obnavuje. A čo čítate Bibliu, už viete, čo tam je. Deň čo deň. Vnútorný človek, tvoj duch, sa zajtra bude musieť obnoviť, nech dnes máš zážitok, ktorý ešte nikto nikdy nemal. Nový deň je nový život. A tvoj duch potrebuje, ako keby, teraz to trošku preženiem, ale porozumiejte tomu dobre, prosím vás, ako keby vstal z mŕtvych, zo spánku. A potrebuješ sa znovu stretnúť s Pánom.
Ranné stíšenie to nie je len zbožný akýsi zvyk zbožných ľudí, akýchsi pobožných. Oni sa každé ráno potrebujú pomodliť. Ranné stíšenie je o tvojom vzkriesení do nového dňa. Ty potrebuješ znovu sa stretnúť s Pánom. Možno, že tá nedeľa, alebo čo si prežil včera, to Pán použije. Že to ti pripomenie, preto o tom hovorím. Že ak máš tam slovo a máš zážitok v duchu, že si sa stretol s Pánom a on do hĺbky tvojej bytosti niečo vložil, tak on to obnoví. Ale nečakaj, že sa to stane automaticky a že ty ráno vyskočíš, hodíš dačo do žalúdka a už letíš na trolejbus. Ja neviem, že to bude hriech a že teraz Pán Boh ťa už nemá rád, ale budeš cítiť, že voľačo ti chýba. Voľačo ti chýba. Pretože tvoj duch sa obnovuje alebo má obnovať deň čo deň. A čím sa obnoví? Jedine Pán ťa môže obnoviť. Ten, ktorý vstal z mŕtvych a ktorého moc vzkriesenia môžeš vo svojom duchu, aj v tele, samozrejme, vo svojej bytosti, prežívať. Ešte raz opakujem, som vám to sľúbil. Nedelme človeka na nejaké compartments, na nejaké oddelenia. Hej, teraz duchu, teraz duši, teraz... Toto sa nedá. Vždy sme jedna bytosť. Ale sú tam funkcie, ktoré sú hlbšie a ktoré sú plitšie. Niekedy plný žalúdok ti urobí veľmi dobrú náladu. A to je čiste fyzická funkcia. A to dokonca Boh s Eliášom takto robil, že keď bol Eliáš v duchovnej depresii, tak Boh mu poslal aniela, ten povedal, najedz sa. Takže, viete, nebuďme príliš spirituálni. Ježiš, keď vzkriesil to dievčatko, tak povedal, dajte jej jesť. Všetci tam boli hotoví, z toho sa už bude lietať, hej, stala z mŕtvych, povedal, dajte jesť. No to je neskutočná rada, prečo to povedal? Lebo on videl, že to je jednota, asi dlho nejedla, keď bola na smrť, no tak konečne potrebuje žiť, hej. Takže nebuďme choro duchovní, ale uvedomme si, že nás má ovládať to, čo je najhlbšie, tam, kde Boh má prístup. A tam sú funkcie, ktoré neovládame, ktoré Boh ovláda. A tie sa musia obnoviť každý deň. Náš vnútorný človek sa obnovuje deň čo deň. Okrem toho je tu ešte jedna, alebo možno niekoľko závažných otázok. Čo čakáš od všedného dňa? Ja mám taký dojem, ale je to aj dosť moja osobná skúsenosť, o ktorej nechcem teraz hovoriť, ale akýsi môj osobný problém. Čo čakám od všedného dňa? Čakám, že problémy pominú? Že keď už som veriaci a už som Pána stretol, tak už nebudem musieť sa namáhať, že budem mať úspech, problémy neprídu, ja neviem, všetko budem zvládať, ako keby som bol už nejaký superman alebo čo. Kresťan nesmie zabudnúť, kým je na tomto svete, tak Ježiš nám predpovedal, na tomto svete budete mať radosť, pokoj, úžas. Vidím, tam niekto krúti hlavu. Ježiš povedal, na tomto svete budete mať utrpenie. No my by sme radšej ten verš trošku, aspoň ja, nejak prerobil. A ak čakám od toho všedného dňa, že tam nebudú problémy, že Boh to vyriešil, že ja už budem proste zdravý a nič sa mi nebude, tak mám problém. Ja musím počítať s tým, že kým sa nestretnem s Pánom, tak to bude námaha, boj a aj utrpenie. Zase to neznamená, že to utrpenie ja mám zbožstviť a nič proti nemu nerobiť. Je tu asketický problém alebo nebezpečenstvo, že si povieme, tak utrpenie musí, tak rezignujeme. No tak dobre. Toto nie je kresťanský postoj. Kresťanský postoj je, keď príde problém, tak sa spýtam, alebo utrpenie, sa spýtam, Pane, čo mám s tým robiť? Dávaš mi vieru, aby sa to odstránilo? Alebo mi dávaš silu, aby som to zniesol? Keď máš kontakt, tak vieš, čo máš robiť. Takže ja tým nechcem povedať kresťania, utrpenie musí byť, tak sa poddajte a robte, čo príde, alebo nejak sa s tým zmierte. To som nepovedal. Ale čakať, že stretnutie s Pánom zo mňa urobí nejakého nedotklivého alebo nedotknuteľného
nadčloveka, ktorý už chodí ponad ľudí a už sa ho nedotýkajú nemoci ani politická situácia. Už keby vojna prišla, no tak on je nezraniteľný. Čítajte dejiny prvej cirkvi. Tí kresťania takto nežili. A Peter píše ľuďom, ktorí boli prenasledovaní, nečudujte sa tomu ohňu, ktorý na vás prišiel. Ako keby sa to dialo niečo zvláštne. Lebo oni si povedali, tak my sme uverili v Boha, ktorý má moc vzkriesiť nás. Ako to, že teraz trpíme. On povedal, nečudujte sa. Váš majster trpel, aj vy musíte trpieť. Ale ten istý Pavel hovorí v liste Timoteovi, modlite sa za vládu, aby ste mohli pokojne žiť. A my neobdivujeme utrpenia, ani netúžime po ňom. Ježiš povedal, keď vás prenasleduje v jednom meste, choďte do druhého. A nevystavujte sa zbytočne nejakému utrpeniu, alebo vyhľadávaniu chorôb, alebo to tak musí byť. To je Božia vôľa, koho Pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. A takéto všelijaké rečičky, keď sa vedú, tak to je úplne o nevere. Alebo neviere. My sa máme postaviť a pýtať sa, Pane, tento problém, čo s ním? Je na moje budovanie, alebo je to len útok? A keď ti duch hovorí, že to útok, tak to odstrániš. Mene Bože. No ale ak ti ho Boh poslal na budovanie, na výchovu, môžeš sa modliť celý život a to neodíde. Takže kresťanstvo je nielen svedectvo o uzdraveniach, ale aj svedectvo, ako má povedzme Johnny, ktorá je nemocná a slúži Bohu. A ja nemôžem povedať, že pre mňa platí jedno alebo druhé, pokiaľ som sa nesretol s Pánom. Takže nový deň je vtedy živý a schopný, som schopný žiť s Pánom, keď sa obnoví môj kontakt s Pánom skrze Božie slovo. Znamená, ten nový deň nie je pokračovaním nedele. Tá manna, keď ten obraz zase použijem, ktorú som nazbieral včera, tá mi zčervivela. Do rána, hej, obrazne. A ja potrebujem novú zásobu, nové stretnutie, ale to stretnutie zároveň počíta s tým, že ten všedný deň predsa len nie je až taký slávny ako tá nedeľa, ak bola slávna. Pretože je to všedný deň. Je to deň o práci, o boji a o námahe. A taký krásny odpočinok, list Hebrejom alebo Židom v 4. kapitole hovorí, ten sabatizmus, teda šabat, večný šabat, nás čaká kedy? Po vzkriesení. Ja nemôžem vám biblicky zvestovať odpočinok na tomto svete. V Ježišovi môžete mať odpočinok, ale práca, boj a problémy, slovo utrpenie nemáme radi, tých sa nemôžeme celkom zbaviť, lebo sú v Božom programe pre nás. A keď sa k tomu takto postavíš, tak ten všedný deň bude mať hlbokú radosť. Niekde vnútri si povieš, dobre, Pán je so mnou tak ako včera. Musím bojovať, musím niečo prežiť, musím použiť vieru, ale Pán je so mnou a som s ním. Lebo on povedal, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Keďže ešte svet neskončil, tak Pán je aj dnes s nami a bude s nami, sláva Pánu, aj zajtra. Tak príjmite to ako povzbudenie a ten návod, ešte raz opakujem, je návod v Božích rukách. My ho môžeme robiť, ale len vtedy sa uskutoční, keď Božia milosť ho na nás uskutoční. A za to sa môžeme modliť. Pane, ďakujeme ti za tvoju milosť a za to, že si nám dal dni odpočinku, ako je nedeľa alebo sviatky. Chceme ťa poprosiť, aby to, čo nám tvoje slovo hovorí, že máme robiť, aby sme v moci tvojej a v tvojej múdrosti a viere, ktorú nám dávaš, vedeli uskutočňovať. Prosíme, aby aj tieto sviatky, ktoré nastávajú, boli obsahom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňu svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri.
Jozef Križovenský. Rieka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku Rieka zbierka zverejňujem zdarma.